Takú tú vianočnú atmosféru u nás väčšinou robí moja žena. Varí, pečiem, zdobí stromček. Ale tento rok som sa rozhodol, že niečo pre to urobím aj ja. Kvôli nej a kvôli deťom. Nechám si narásti bradu. Od teraz až do Vianoc. A tak konečne budeme mať za štetrým stolom pravého Santu. Mňa. S nefalšovanou bradou. Moment. Viem, že to nebude jednoduché. Svrbí to. A keď to vydržím, tak moje deti budú mať nezabudnutelné Vianoce. A možno z toho spravím aj tradíciu. Tak pravé a bradaté.